Domáca kuchyni vždy musí niečo spadnúť alebo niečo vylieť. Bráško, použij toto, potrebuješ to. Ja polievky takto pijem. Takže no me na hovado, áno? No áno. Uhorky vyťahnuté z pohára, rajčiny kúpené, smotana, buchnutá na tanier. To je domáca kuchyňa, to nie je reštaurácia. Ale ty si v súťaži a nie v reštaurácii. Desert prerazil úplne dno. Môj zlaté, ale koľko prešlo času, tak samozrejme, že tá sláhačka spadne. Tu si nie je na žiadnom maškarnom plese. No. Tu si v súťaži o 1000 eur a toto keby ja vám dám na stôl. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.